Takže čus, Trejláďa, a já vás vítám klasicky u dalšího podcastu, Very Nice podcastu. Do dnešního dílu přijal pozvání slovenský mladý rapper Simi Living Life, který je hodně virální, má hodně virální tracky na TikToku. Je to taková slovenská senzace, by se dalo říct. A ještě nikdy nebyl nikde na rozhovoru, takže klasicky probereme úplně všechno. A celý tenhle podcast, včetně všech ostatních podcastů, které jsou dřív a jsou tam bez reklam a jsou tam bez cenzury, můžete najít na herohero.co/verynice, kde stále probíhá 20% novoroční sleva, je tam přístup na Discord, pokud si to propojíte a tak dále. Určitě v popisku videa je odkaz na naše Instagramy, taky na Instagram speciálně tady toho podcastu a dejte odběr na YouTube. To možná si sundám tu bundu, ale... Že by nešušťala, ne? No, spíš, že si připadám jak debil. Nebo není to trapný? Tady sedět v bundě? Tak chápeš, že to je len taká, že tenká. No to je pravda, no, ale jako sedím doma v bundě prostě. Tak oni nevedia, že to je tu u teba doma. Vědí. Hej? No. Všetci? Tak všetci... Ne. Můj vyzerá to jak nejaké brutálne štutko biele. To je pravda, veď? Tam sedela táto. Tady? Tady seděla Stacy Cruz třeba. Kto to je? Pornoherečka. Tiho, ja to mám, v tom nemám prehľad. Či to je jaká Stacy Cruz je mega filmová pornoherečka. Hej? Ten, čo si mi povedal, že si mám pustiť, to bola ona? Taká černovláska? Od Láďu. S pornoherečkou. Jo, ta byla Zuzu. No tak to som pozeral. Tak to je ona. Dobre. Ale nemám v tom, že prehľad. To je dobré, že v tom nemám prehľad. Nechcem v tom mať prehľad. Nekoukáš na porno? Málo. Vôbec, ty vole. A z důvodu toho, že se toho bojíš, nebo? Prečo nepozerám? Neviem. Mne to... Se ho ptáš? Nie, nie, tak, tam sa mi dobre pozerá, že tu svieti svetlo a tam sa dobre pozerá. Že neviem, prečo nepozerám. Že neviem si predstaviť, že sedím na gauči a robím niečo a si poviem, že tak teraz si to idem pozrieť. A dělal si to někdy? Tak všetci, koľko som mal rokov, No že právě. chlapci mi ukázali, že pozeraj, jaká dobrá. Vieš, že ukázali mi video, že z toho som možno hotový. Ale nejak som s tým nevyrastol, že nudím sa, tak si idem pozrieť porno. Že mám kamoša, nepoviem jeho meno, lebo ho zničím, ty vole. Ale že jeho život je, že že ho to úplne dobehlo. A on nám aj potom rozprával, že ja mám teraz problémy kvôli tomu. Že on ho tak veľa pozeral, že on sa nudil a že tak automaticky jeho nuda bude vyplnená tým, že si ide pozrieť porno. A ja, že kámo, že to nie je v poriadku. A on, že asi není. A potom presne rozprával, že bol som u psychologičky, že to nefunguje, jak má. A mi povedala, že no a určite pozeráte porno. Že bum, vieš, že v sekunde ho odhalila, že... Jo, a to má hodně kluků. To je pána, že problém. Já mám taky kámoša, ten mi říkal, že reálně na to i myslí. Jakože nemyslí na sex, ale na porno. Chápeš? Že to je daň toho, že to je zadarmo podľa mňa. Že nic zadarmo není úplne zadarmo. Že... To je velká pravda. Tomu ver. Ale kdyby teď poslední holka, se kterou si naposledy teď spal, kdyby ti řekla, přišla by za tebou a řekla ti, že čeká dítě. Jaká by byla tvoje reakce? Podľa mňa taká, že zodpovedná. Že určite, tak, lebo moja mama a s mojím otcom ma celý život vychovali tak zodpovedne. Že ja si neviem predstaviť, že by som, že dobre, dip, že blok všade. Že nejak by som si že musel by som si nejak zariadiť život okolo toho. Takže bys jí řekl, že si to necháte. Tak akože teraz je asi skoro, že ja by som sa snažil robiť všetko preto, aby to teraz to dieťa sa nestalo. Ale keby sa stalo... Tak by si to chtěl nechat. No, keby... Nie, určite, keď mám že 21 rokov, tak by som nechcel mať dieťa. Navrhol by som, že pozri, je to aj taká možnosť. No, že keby s tým súhlasila, tak asi by som bol za, že by... Vieš, lebo ja si myslím, že ľudia si robia deti, aspoň teraz v tejto dobe, že musia. Že tak sa to má spraviť, že máš určitý vek a máš mať dieťa. Že chtěj, ne? Myslíš? Že ja viem o veľa ľuďoch, že čo sú starší jak ja, že ty vole, my už máme dosť rokov na to, aby sme mali dieťa. Ale oni ho nechcú, ale si povedia, že už je dosť rokov na to, aby sme ho mali. A potom ty nevieš, na čo si robíš to dieťa. Tak vieš, že ako vyrastá. Já spíš kolem sebe mám fakt lidi, že třeba, že ho fakt chtějí a třeba to ale, není tak lehký. No, to sú také dva extrémy, že ja poznám ale aj veľa ľudí, čo sú strašne mladí dieťa, že majú 20 rokov a mi povedal, že ja už by som mal dieťa. Že ty vole, že však ty nevieš sa sám o seba postarať, že máš proste prach
že všade v byte, že jak môžeš mať dieťa v byte? To mi príde také zvláštne. Uh-huh. Že to beriem úplne zodpovedne, takú výchovu, že dieťaťa, že aby vyrastlo, že nech mám ja sa čo najlepšie a potom nech príde ten malý človek ku mne, nech sa aj on môže mať najlepšie, vieš. Alebo že aby som bol najlepší role model. Že to by som chcel. Že keď niekedy a to nikdy nebudeš, ale. No to vám verím. Nebo ako ve svých očích, víš, myslím. Že on zo mňa podľa mňa naťahá presne to, čo nechcem, aby naťahal. Ne, ale jakože, já si myslím, že ten moment jako, nevím, tak rytmus třeba říká, že jako, teraz už to cítím. Víš, jakože, jakože asi cítil ten moment, když už jako, že je připravený na to dítě, ale no, já si myslím, že to nikdy ani nemusí jako přijít, že prostě se to stane. Ty si ready na dítě? Teď? Teď, jo? Že keby za tebou prišla holka, s ktorou si posledný krát spal, že hele, Láďo, mimino. No, nevím, no. To je dobrá otázka. Jaký counter tento, nie? Nevím, musel bych si to rozmyslet a promluvit si s ní asi. Ale si v takom bode, podľa mňa, že by si vedel byť oco, nie? Už. Jo, to určitě. Jako určitě bych se zvládl o to dítě. Spíš bych řešil, jako jestli je ta správná doba na to mít dítě a mít ho s ní. Ale jako dítě, kdyby mi někdo dal dítě před dveře, ano, tak ano, vravel, jako zařídil bych. To jo. Dobré. To určitě jo. Lebo ja si myslím, že keby mi niekto nechal teraz, vieš, že prídem do Bratislavy zajtra a vidím, že dieťa pred dverami. Bez chránce dítě. No, bez chránce dítě. Čo by som robil? Zavolal bys mame. Ty vole, mama ma už veľakrát zachránila so všetkým. A s dieťatom. Neviem, či s dieťatom by ma zachránila. Ale tak ona stále vraví, že ona sa teší, keď má deti. No to je jasné. Že ona chce vnúčata. A máš sourozence? Mám sestru. A starší nebo mladší? Starší. O 5 let. Ona je tá, že bílá ovce rodiny a ja som tá černá ovce rodiny, že ona je... A proč jsi černá? Akademický skvost. Jo, takhle. A vieš, že keď ti povie synátor, že mami, ja budu rapper, tak vieš, že to je, že čo? Že ja to úplne chápem. Že keby mne to povie decko, tak asi nie som nadšený, že chce byť rapper. A ty teda nechodíš do školy? A chodíš? Počkaj. Nepočkaj. Chodím. Jak to? To môžem povedať? Môžem, nie? Som akože prihlásený. Som akože prihlásený na vysokej škole, ale tak neukázal som sa tam ani jeden deň. Jaj. Že... Takže ti vyhodí. No to sa stane. Veľmi skoro. Lebo bol som taký, vieš, že ja nemám vôbec problém, že študovať niečo, čo by ma bavilo, to by som robil, že interiérový dizajn, to mám že, takú že lásku k tomu, vieš, že interiéry mám rád, že strašne. Také, že safe space môj, že keď si niečo idem popozerať, tak interiéry si pozerám. Interiéry, auta a oblečenie. Že to mám, že to je také moje, že to by som kľudne študoval, interiérový dizajn, to by ma bavilo. A střední si dělal jakou? Gymnázium bilingválne. Hezky. To je vlastne, že to je príbeh, že vieš, jak dobrý. Ne. Že keď som išiel zo základky, tak čo vieš v 9. ročníku? Že keď som nevedel nič, čo chcem robiť. Že keby ja som že repoval na chodbe s klukama. Jo. Ale tak vtedy som si nechcel povedať, že budem reper, však to je nereálne, že ja nejdem nič iné robiť, len budem reper od 9. ročníka. Koho zaujíma 9. repujúci? Nikoho. Že musel som ísť na nejakú strednú. A ja som mal celkom angličtinu, že ja som nevedel, že bol som že celkom múdry. Hello. My name is... Áno. Že to som mal rád. How are you? To som mal rád. Tak som si povedal, že ja som nebol, že hlupák, len ja som strašne nevidel, aký by význam v tom, že sa učiť. Že ja som mal, že pokiaľ sa so mnou učila mama, že od 1. do 5. ročníka možno, tak som mal, že fakt, že čisté jednotky. Potom som začal chodiť že vonku, že som skatil a takto a to už išli rapidne dolu tie známky, že trojky som mal, ale nikdy som nemal, že trojku na vysvečku. Že na základku. Že furt som to uhral, vieš, že nejak, že na dvojku. Charizmaticky som bol, že mňa mali celkom radi učitelia. Jasný. Lebo oni vedeli, že... dieťa. Ale línej. Že oni vedeli, že... Klasika. Dobre, že on nie je najmudrejší. On by chcel. Áno, že on keby chcel, že on by aj mal jednotku, že tak dáme ti dvojku, vieš, že trojku ti nedáme. A ja som si myslel, že som že celkom mudrý. Potom som prišiel na strednú a to som, vieš, ako fakt dostal od života. Jasné. Že ja som prišiel za výchovnou poradkyňou, že čo mám robiť, že na akú mám školu. Tak ona mi povedala, že ty chceš ísť na strednú? Že na akú? Že na strednú alebo na gymnázium? A ja, že no, že mne to je jedno. A ona, že tak keď chceš ísť na gymnázium, tak chod na toto, tu chodia takí štvorkári, že to len ním preletí, že ty chceš tak preletieť strednou. A ja, že no, že chcem.
A ja som prišiel na tú strednú, lebo ja som si dal prihlášku, že na takú technickú školu, potom na ekonomickú, ale príjmačky na to gymnázium boli úplne prvé. A ja som tam prišiel, ma tam odnesol otco, ja som bože hotový, ja som sa obzrel okolo seba, že to sú že zvláštni ľudia, že oni nevyzerajú úplne jak ja. Že to im múdro, že išlo z tváre. A ja, že ty vole, že tak tu keď ma zoberú, tak to je ešte zázrak. To sa také ďal talentovky na no, umeleckou. A ja som, že urobil tie príjmačky nejak, som vyšiel vonku, otco ma čakal v aute, on, že čo bolo na matike? A ja som mu povedal príklad, že taký tu bol a jak si to počítal? A on na mňa, že zastal, že ty vieš, že si vypočítal úplne inú vec, jak si mal vypočítať? A ja, že neviem. Ja on to vedel, jo. Pustý. Že ja som povedal, že tam bolo, že trebalo vypočítať, že koľko nakvapkalo do telocvične za určitý čas. Jasný. A on, že pozerá na mňa, a on, že ty si vypočítal úplne inú vec. A ja, že hej, že môže byť. A ja som bol s tým, že dobre, že keď takúto hlúposť som tam vyrátal, tak asi ma nezoberú. A zobrali. A mama mi volá, že ty si tretí. A ja som si povedal, že buď, že pán Búh povedal, že ty tu budeš chodiť na tú školu a on to tak zariadil, alebo tam boli tak hlúpi všetci, čo robili tie príjmačky, lebo to nie je možné, že ja som bol tretí, vieš, že to musel byť glitch. Že ja som nenapísal tie príjmačky tak, aby som bol tretí. A potom som prišiel na tú školu a jasné, facka, prvý týždeň som dostal 4-5 z matiky, hotový. Ja som ten rok schudol proste, že 15 kg. Že ja som bol, že ja som mal takú optičku hlavu, taký som bol fajný, vieš. A zrazu dievčatá. O 6 ráno som vstával, alebo ešte skôr, že 5:30, lebo autobus mi tam chodil rok, ty vole, na tú školu. A ja som bol, že hotový, že ja som nič nejedol, som prišiel, išiel som spať, vstal som v noci, tak som zase išiel len spať, išiel som do školy. Som bol len taká čierna, vieš, taká loptička, že úplne depky som mal. Som schudol strašne veľa a som si povedal, že tak ja kvôli škole nemôžem sa takto trápiť, že to každý do nej chodí a nejak to zvládajú a ja to nezvládam. Tak som si začal dávať také, že dnes ráno si poviem, že dneska bude lepší deň, ako bol včera. A úplne vieš, jak hlúpak, že ja som si predstavil, že to je trapné. Ne, ale to je dobrý, protože ono je jedno, jaká je realita, jak se člověk cítí. A čím víc si budeš říkat, že se cítíš dobře, tak sa no ja som si to chcel tak, že zhmotniť, vieš, čo rozprávam, že ráno som vstal a ja, že ty vole, takže keď dneska bude aspoň trošku lepšie, ako bolo včera, tak to je super. A ja som si potom sadol a ja, že na postel a som si hovoril, že čo ja si rozprávam, ty vole, že ja som sa asi zbláznil. Ale pomohlo mi to, že potom som vstal, vieš, že keď som sa pozrel o mesiac dozadu, tak som bol, že o mnoho na tom lepšie, jak som bol, že pred ten mesiac. Že mi to, že fakt mi to pomáhalo. A nejak som bol už taký, že fajn, a potom som aj schudol, som bol pekný, ty vole. Dievčatá. A kdy si chodil poprvé s holkou? Ja som, že nikdy nechodil s holkou. Že vždy to bolo len také, vieš, že som dostal proste... No ja sa na to ptám, protože ty repuješ v podstatě jenom o holkách. Což mi přijde fakt zajímavý. Že to je, že ale řekl bych, že je to jediný jako téma, o kterém můžeš repovat furt a nikdy to nebude trapný. Jakože peníze a tady ty věci, jakože podle mě nemůžeš repovat úplně po každý. To sa tak omele, nie? No. Ale ja som rád, že že prirodzene som sa dostal k tomuto cestou. Že nie, ja sám viem, že nenasilu repujem o devčatách. Že to je tak prirodzene. Že kedy? Tak ja som, že nikdy nemal holku, že to vždy bolo len také, že ty vole, tak tá sa mi, že veľmi páči. Ale ja som sa aj nepáčil, to bol ten problém, vieš. Alebo také, že ma ponaťahovali, že veľa. Alebo že ja som bol že vždy vymenený za niekoho. Že to mi úplne ubližilo podľa mňa. Že mám z toho aj nejaké problémy doteraz. Že tie auta podľa mňa, že určite tam hrajú rolu. Že niekto mal auto, tak chcela toho s autem? Tomuto sa mi stalo. Že o tom je ten môj najlepší song, vieš. Že to sa mi stalo. Ktorej? Sám. To má vieš, že koľko 2 milióny teraz. A jak to, co tam říkáš? Že kde si bola, keď som bol sám. Že to sa, kámo, to je taký príbeh k tomu úžasný, že ja som išiel zo Štútka a ja som písal jednej holke a ona bola, že ja som si myslel, že ona bude moja žena. Že ja som si už myslel, že ty vole, že ona ma tak podporuje vo všetkom, že mi písala, že jaký som šikovný, že... A hrála to. No a zrazu vieš, že ghost. Že mi prestala odpísať a ja som písal jej kamoškám, že... Si hrala. Že ty vole, že kde ona zmizla. Že to... Žije? Jako je v pořádku? Jasné, áno. Ja som, že ona že zmizla zo sveta, že ona mi aj neodpisovala. A ja, že ty vole, že ja neviem, čo sa stalo. Že nikdy som takú situáciu neriešil predtým. Tak som išiel do Štútka, chápeš, malý kluk v kapucni, som išiel do Štútka s batohom, a išiel som zo Štútka, to máme hneď zastávku a zastavila, že nechcem povedať, že jaká kára, bo to budú všetci vedieť. Ale zastavila, že kára, že by si odpadol. Že 4 výfuky, že raketa. A ja pozerám, že ja mám strašne rád auto, že už som mal aj vtedy, že dosť rád. A že pozerám, že ty vole, jaké auto. Pozrel som dopredu, tá holka
s úplným klukom a o zrcátko si takto ružovala pery, že film, že predstav, že je film, že ja čakám na zastávke, takto som sa pozrel, tu bolo auto, ona sedela v tom aute a ružuje si pery o zrcátko. A ja že, ty vole. Som nastúpil do autobusu, pretože hotový, že strašne som bol. A v tú noc mi poslal, my boli na Discorde, sme hrali proste CS-ko a mi poslal Jožo, že mám taký beat, že je úplne alternatívny. A ja mám strašne rád, že Mac DeMarca a takto, že ja veľa hudby počúvam, že aj nepočúvam rap. A ja, že ty vole, pošli. A ja, že tak to je ono. A na druhý deň som šiel do Štutka, nahral som ten track a on bol, že možno, že rok a pol v počítači. Že to ja nechcem vydať, že to povedal mňa, že nie som ja. A potom som povedal, že tak čo je viac ja, že z takého momentu vznikla pesnička, takže to poviem, že to som najviac ja. Tak som to prenahral a som to vydal. A bum. Vieš, že? No a ty máš všechny takový dlaná, víceméně. No. Je ich tu 100, chýbáš tu. Ty. Že, a to vždy je taký nejaký príbeh reálny? Nie, ale vždy sa mi stali takéto že veci, že niekoho som chcel, ale bol som že väčšinou že vymenený. Jasný. Že za toho druhého. A ja, vieš, že teraz som že šťastný. Že teraz môžem povedať v živote, že som že šťastný. Ale tak už z toho môžem čerpať, môžem z toho čerpať, že navždy už podľa mňa. Že urobilo to, nechcem povedať, že rihy. Drake. No, že nechcem povedať, že urobilo to vo mne rihy, lebo nechcel som sa, že vieš, no a sú to silný príbehy. Ale hej, že pre mňa to vtedy pre Sopláka to bolo, že také, že si to pamätám dodnes. Ale my sa s tým každý môže stotožniť, no, pretože každý byl niekdy zamilovaný. To proste každý rieši tento problém. To je jasný. Že ja viem, že keď som bol v tom období, tak ja som si púšťal takú hudbu. Že určite moja hudba proste niekde zapadne, kde má zapadnúť, že pomôže tam, kde má pomôcť. Aspoň verím tomu, že keď to tak je to super. Tak mi řekni, jak si reagoval, když to vybuchlo na TikToku, jak si reagoval? To som asi aj vedel. Že to stane? Okay. Že ja som mal ty nahrané a Taomi mi poslal track, že beat mi poslal, že mám taký beat, že tu by si mohol nahrať. A ten beat nebol dobrý. A ja, že ty vole, že to nie je ono, ale ja mám track, kde ty sa budeš hodiť. A som mu poslal ty. A on mi hneď napísal, že damn my boy, že to je ono, že nahrám. Koľko prišlo? 24 hodín, poslal mi slovo. A mal som teraz, že ja, Taomi a ešte bol beat voľný. A normálne sme proste, že mám track, že ho vydám. A to pomedzi to ma zavolal Saul na ten koncert v Banskej Bystrici, môj prvý. A tam prišiel Mišo, Porsche Boy, a on mi povedal, že počul som track banger, že pošli mi. A ja som vtedy bol, že kto, že nikto. Že úplne nikto. A ja, že jasne, že ti pošlem. Úplne som sa tešil. Tak som mu ho poslal a on mi do týždňa poslal, že slohu, že išiel po schodoch a hral mu to z telefónu a tam mi to pustil. A ja, že to už vtedy mi znelo, že strašne dobre. A ja, že top. Takže som mal, že track, že ja, Taomi a Mišo. Refrén, ty. Že to sme všetci tušili, že to bude asi, že ono. A bolo to ono. Dobrý, nie? To som čakal nejakou dramatičtější story. Nie, že to nie. Ale vznik toho tracku je celkom zaujímavý. Že to sme boli v Štutku a ja som chcel robiť úplne iný track. A ja mám, že takého DJ-a, čo s ním robím, že všetko. Sa volá Praje, on je z Košíc. Taký šikovný chlapec, že vysí, že odpadol. Že fakt, že kreatívna mysl, že mi pomôže veľakrát, že ja niekedy tak, že ujdem od textu, že rapujem už o barščom, že tu by si mohol, že sa napríklad že vrátiť naspäť na túto. Ja že tomu ver, že mohol by som. Že ja som trošku tvrdohlavý, ale väčšinou, že naň ho dám. Že on má taký dobrý bod a vždycky. A on mi pustil ten beat a že to je šrot. Že tam nechcem nahrávať dneska. A nic sme nenahrali, ty veľa, boli sme tam asi 3 hodiny. A ja že na to som prišiel do Štutka, som mohol hrať hry doma. Že na to som tu došiel. A ja som proste už sedel, som sa obliekal, že ideme domov. A ja že pustíme ešte raz ten beat, čo si pustil na začiatku. A ja že tak ja dám len taký refrén, že ty. Že, lebo on mi povedal, že keby tu je nejaký refrén, čo sa opakuje, tak je to, že povedal, že chytlavé. A ja že tomu ver. A ja že tak dám refrén, že ty. A sme to nahrali v Štutku, ja som začal skakať po gauči, že videl si, jak Travis nahrával album niekde na Miami. Že The Party Never Ends a tam skáče po gauči, tak som bol ja vtedy v Štutku. Že po gauči som skakal, prach som tam rozvíril, hnusný. Že úplne díra Štutko a to som si povedal, že fú. A ty si měl výstreku, ne? Na TikToku takhle vybuchlo. No, aj ten sám vybuchol. Ja tu pozdravujem Iskerníčka, ty vole, to ona má na svedomí moju kariéru. Kdo? Iskerníček, taká tiktokerka slovenská. Aha. A moja kamoška už vlastne. Jo, a to ona to vypromovala. Ona natočila TikTok na sám a ty vole, to malo, že
strašne veľa. Že možno, že 80 000. A ja som ani nevedel, že kto to je, vieš, a tak. A mne začali písať, že ty si slávny, že ty vieš o tom, že pozri sa, čo sa deje na TikToku. A ja som, že nemal TikTok. Jo. A ja, že ty že idem si stiahnuť. Jo. A potom to tam začalo, že brutálne vybuchovať ten track, že presne zrýchlené verzie a všetko. A ja som bol z toho, že hotový. A ja som, mne napísala Iskra, ja som jej ďakoval, že ty si ma že stvorila, že v určitom slova zmysle, že jeden jej krok spustil strašnú vlnu na ten song, že ja som mal koľko vtedy followerov, že 2000, bo som tam dal strašne zlý feed na Instagram, som si myslel, že som Ace Barry, vieš, že každého zaujíma, jak sa obliekam. No. A potom proste mi začalo chodiť, že followy, že veľa. Som mal, že 2000 a raz už, že 5000 proste. Jo. Že v priebehu mesiaca a ja že... A to bolo z toho. Že to je crazy. A že vieš, že ona to spustila na TikToku tú vlnu. Ale nechcem ubrať nikomu, kto tiež natočil TikTok, ale tu nespomeniem. No to je, vlastne, to je práve každý na tom má svoj podíleček. Každý, kto natočil TikTok, vlastne sa na tom podiela. Teď zase jde, že často ty tady takovýhle slovenský, teď je takový to, jak to je? Týždeň si sám, už píšeš 4 děvčatám, nechcem, to ani nevím od koho je, protože je to zrychlený. To je taká holka z Košic tiež. A to je taky někdo neznámej. Ona není, jo? Ako ne, to je, počkej. Volá sa Kol Dominika. Áno. Kol Dominika sa volá. To je hezký. To tiež mi vybehlo na TikToku. To je hezký. By si měl jít udělat remix z toho. Myslíš? Jo, zrychlenej. Zrychlenej. Cieľovku. To je dobrý. No a nevadilo těm holkám, že dáváš ty hlasovky do těch tracků? Nebo ty se jich ptal, jestli to tam můžeš dát? Neptal. A vadilo jim to? Že tam ta jedna tu každý pozná po hlase, zrovna. Ty to nevadilo? Vadilo? A co ti řekla? Tak to není ona, vieš. Je, tak ona byla velká na Clubhouse, takže to všichni znají. Aha, tak akože dostával... Špecifický prejav. Dostával som, vieš, aké bomby. Jaký? Tak ty jdeš na soud, kámo. A že... To nechceš slyšet. Že každý cent bude tvoj, môj. Jo, až takhle. Takže to... A ja som si z toho nerobil nejakú starosť, že ty vole. Ale potom trošku ma to hitlo, vieš, že možno keď sa toho veľmi oprie niekto, že veľmi, veľmi oprie sa do toho niekto, tak môže z toho byť niečo. Ale nakoniec mi napísala, že hele, nechaj to tam, že to dobrý, však je to dobrý song, vieš, že, a potom dala storku, že ide proste v kabriolete a hrá ten song a najviac recituje tú hlasovku. Takže... Jo. Se mi taky několikrát stalo třeba s podcastem tohle, že někdo byl na podcastu a 2krát v životě se mi stalo, že mi ten člověk potom napsal, že nechce, aby to vyšlo. A vydal si to aj tak? Ne, a já jsem mu říkal, jako proč, nebo jakože mi to přišlo bude v pohodě, ne? A tak jsou klasické psychologie, rozjedeš tady to. A pak to jako, začal hrát hru. No jasně, a pak to jako nějakou kecáš. No a pak to vyjde a pak jo, podcast. Sa teší, nie? No jasně. To je, ale to keď prvýkrát mám, že niekde že natáčali s kamerou, tak tiež som potom nechcel, aby to vyšlo. Že som si myslel, že budem strašne odsúdený, vieš, že ani neviem za čo. Len to podľa mňa má každý, že prvýkrát. Toto je vlastne prvýkrát, vieš. Teď, jako já nemám moc rád vlastně, jako když to nemám pod kontrolou. Že mě teď někdo zastavil na ulici. Jako, a začal ťa točiť, tak to nemáš rád, nie? Tak jako, nebo třeba nějaká anketa televizní, nebo tak. Prostě sprcha nebo brambor. A já, tak já tam nechci být, ale... Ja celkom som si, že neuvedomoval, že mňa môžu spoznať ľudia na ulici. A že keď som išiel minule, že na kávu v Bratislave, tak som vyzeral, že jak hrozne, vieš, že som stal klasicky o 1:00 a som nahrával nejaký track a že idem na kávu, som si dať kávu a som mal, že tepláky mi kino, len taký som bol v kapucni a som išiel okolo zdravotky a tam vybehli holky a oni, že si mi Living Life? A ja, čo? Že jak ma môžeš poznať v kapucni, proste v čiapke, že ti sa môžu odfotiť a som vyzeral, že zle, vieš? A so mnou pofotili. A som bol tak, že to som nebol úplne nadšený. No tak oni to totiž nikto neřeší tolik ako ty, že jo? To máš, že to zase ja som si naložil, že strašne zle som podľa mňa vyzeral a im to bolo úplne jedno, že oni sa úplne tešili, že som sa s nimi odfotil. Že to som rád. Aj veľakrát za mnou ľudia prídu, že prvýkrát, keď som ťa videla, tak som sa s tebou nechcela odfotiť, lebo si vyzeral strašne namyslený a myslela som si, že ma pošleš niekam, ale ty si vlastne úplne v pohode. A ja, že mám na teba taký tento, že pôsobím na teba, že strašne namyslený? Na mě? Ne. Nie? To je dobré. Ale já to nepoznám podle mě, když jsi Slovák.
Aha. Já jakoby nemám naladěný život do té řeči. Anténu nemáš takú na Slováku. No. Protože pro mě mluvíš jakoby, já ti rozumím, ale furt mluvíš cizím jazykem. Jasně. Takže já třeba nevycejtím třeba jakoby, když někdo je Čech, nebo když někdo mluví česky, tak vycejtím mnohem líp toho člověka, podle mě. Ja som veľakrát bol prekvapený, že mi povedali, že ty si úplne super a my sme si mysleli, že si strašný dement. A ja, že ty vole, že prečo? Že ja som poprvé nikdy nerozprával nahlas. Že nemal som nikde prejav v telke na Markíze. Na Refreshu máš, někdo se tě ptá na boty. Áno. To jsem viděl. Šajmo. V rámci přípravy. Jo. Tohle jsem o tobě zjistil. Boty. Že máš Balenciagy za 600 €. Balenciagy za 600 €. No, nebo něco takového jsem říkal. Vím, že to bylo 600 €. Tomu ver. To som celé leto robil. Vieš, čo som robil? Animátora v detskom tábore. Na Slovensku? Na Slovensku. A co jsi tam dělal? Nic, som sa hral s deťma. No a jak? To bolo super, kámo. To sa koľko som mal rokov? To som mal čerstvo 18 rokov a mi môj kamoš povedal, že kámo, najlepšiu prácu som ti našiel, akú si len môžeš predstaviť. Že budeš robiť animátora v detskom tábore v takom aqua centre, proste, že tobogány, bazény. Jasný. A ja, že a to sa s nimi to sa môžem celý deň kúpať proste. A on, že no, že to proste program je, že deti zoberieš do bazéna a ja, že kámo, top. A tam boli deti, že od 5 do 15. A zoberieš, že ja som mal 18 a tí 15-roční, oni boli feláci. Ich reálne to isté zajímalo, čo mňa, keď som mal 18, že hry, Balenciaga, to nové prišiel vydripený chlapec do tábora a ja, že ty vole, že nice. Že to nebol až taký veľký rozdiel a to sa ma strašne bavila tá práca. A jak důležitý to pro tebe je tady ty Balenciaga a tak, jakože když přijde člověk v tom, tak jako znamená to pro tebe něco, jakože prožíváš to tolik? Ne. Že tak veľa ale ty to chceš mít. No, nie, že značku chcem mať, ale ja strašne rád vyzerám, že dobre. Jo. Že ja som mal vždycky zakorenené, že frajeri vyzerajú dobre. Jasný. Že keď chcem byť frajer, mal by som vyzerať dobre. No a kdy si poprvé vyzeral dobre? Kdy se to zlomilo? Keď som poprvé vyzeral dobre? No, kedy si poprvé vyzeral dobre? Vždy, podľa mňa. Jasné. Že na tú dobu, to je jaké, nie? Úplne, teraz nie na myslenie. myslenie. Ale tak přece ses jako, přece ses neoblíkal sám, jako od narození. Nie. No, takže... Ale mama mi kopukrát hovorila, že no ty keď si bol malý chlapec, tak my sme za tebou len chodili a ty si všetko v obchode vybral sám. Aha. Že ja som to že vždy mal rád strašne. Len potom, vieš, už keď som povedal mame, že mamka, pozri sa. Supreme. Jo. Taká bunda. A že 400 €. A ona, že či som sa zbláznil, vieš, že to už nebolo, že sme išli do HMK a som si povyberal veci. Tak ja som si vždycky tak, že odložil nejakú kopku a kúpil som si že jednu vec. Že ja som vždycky ten, že jednu vec poriadnu si kúpim. A potom som začal chodiť, že som to tak zmixoval, že jedna poriadna vec a dám si, vieš, že džíny mám že všetky zo sekača. Že ty ja si nepamätám, kedy ja som si kúpil. zámka. No jasné. Ja si nepamätám, kedy som si kúpil nohavice. Možno v HM-ku naposledy, keď som na 12 rokov. Som si kúpil že nohavice. Ináč mám strašne veľa vecí, mám zo sekača. To si ani nevieš predstaviť, koľko. Asi hodne. Hodne. A to mám rád, vieš, že taký balans. Jasný. Že vieš, že mám čiapku a stála, že euro. Top. Že nemusíš byť oblečený, vieš, za milión, aby si vyzeral dobre. Že podľa mňa, keď sa oblečíš za milión, vyzeráš jak pič. No záleží. Že značku na značku. Když nosíš jako bundy s veľkýma logama, to vyzeráš, jako třeba máme já na sobě, a to je takový to jako... vyzeráš jak šašek. No, ale tá bunda je dobrá, to sa mi páči. Jo, to je, ale nesmíš tomu mít už nic výrazného. No, že pak vypadáš jak dement. Tak ale to presne vieš, že to presne cítiš, kto to má a kto to nemá. Vieš, že Lil Baby, jaké dá outfity? No nic moc. Podľa mňa, že strašné. A tak ja to chápem, vieš, že lebo a ja som to mal, že... Ale oni mají takový svůj atlantský svek. Skinny jeany a Air Forcey. Taký stek si dá do vrecka, nech mu to tam tak, vieš, že obopne. Air Forcey a to mají takový jako GTA roleplay. Jako styl oblíkání. Nepřijde ti to, mi to přijde, jako, že všichni mají dreadlocks, ale takový docopanku a všichni mají jakoby eskový trička. Strašne nějaký. úzké. Však ty si videl, že tam sa trička predávajú na pumpe? Že YT, vieš, že fresh YT si dajú. A že na pumpe si kúpia tričko proste. Jo. Taký, že z hudu kluci. No. Že tam to je úplne uniforma, že? No, jo. Esko tričko nabombené a... A kdo se oblíká nejlíp? Najlepšie, kto sa oblíka? Že z celého sveta. No, za tebe. Že kto je taký Teď. Ty vole. Dneska. To nevíš z hlavy. Podľa mňa, že Ian Connor a Ace Barry, a presne, že oni majú beef, nie? Že oni sa neznašajú. Ale Ian Connora, ja som mal, že 15 rokov a ja som že vedel, kto je Ian Connor. Že on je podľa mňa, že on je, že mládež.
že on sa prehlasuje, že King of the Youth, nie? Že strašný swagger. On je pán. Mňa teraz úplne ovládlo, že siko, že som to precítil strašne. Že taký, vieš, že 150 cm černoch, malý. A mám rád strašne, jak on sa oblieká. Ale mám rád aj Barryho. Co třeba ten S-Pizza, ten sa ti nelíbí? On je pán. Ale on je presne taký, že bizar. Že on to dal na tú stranu, že ty lebo budeme najviac crazy, jak on môže byť. A funguje to, vieš. Asi nejaký ten biznis plán, že odhalujú, že to funguje, keď ja si dám vytetovať na hlavu dačo crazy. Ale na Slovensku, vieš, tak to sa nám človek. Tak Dalibor má korunu už dlho, podľa mňa. Jo. Tak on, to je už keď som malý bol swagger a vždy je swagger. No to je že... Víš, ty vnímaš niekoho iného na Slovensku? Okrem Daliba? Na Slovensku? Ja nemám vôbec nikoho na Slovensku. Nie? Ja neviem, ja neznám... Ale o Dalibovi vieš, že proste je swagger. No to je jasný, no, to je vidíš. jasný. Tak potom nikto iný okrem neho. Ale... těžko říct, no. Já bych asi ani nikoho neuměl říct. Tady ani jako... Já nevím. Že z Čiech tiež neviem. Že kto môže byť z Čiech, že... Jako já nemyslím rapery, jako no, já myslím ani jako ja. obecně lidi. Nevím, já už to asi tak neprožívám, jakože... Že mňa akože... Se začalo totiž líbit jakoby oblíkat se proporčně. Že to na tebe dobre sedí. Jsem si konečně ne? uvědomil, že prostě jsem malej, takže prostě bych neměl nosit jako dlouhý topy, že bych měl nosit jako kropnutý a vlastně trošku vyšší džíny a že to vypadá jakoby nejlíp a vlastně je mi skoro úplně jedno, co je to za značku, ale jako nechci. Keď to na tebe dobre sedí, no, tak... No. To mám aj ja tak. Že podrieš sa túto mikinu, to som dostal že zadarmo v sekači a ona sa že rozpadá. Že tá mikina sa rozpadá. Je mi to, že sa v nej cítim najlepšie, že jak doma, vždy. Vždy, keď si dám túto mikinu, že oni sa mi už smejú, že a ty máš aj inú vec, jak sivú mikinu na zips. Že fakt, že to, kým proste neznosím, tak ja pamätám, kebyže umriem dnes, tak v tejto, keď ma pochovajú, tak chillujem. A dal mi ju typek zadarmo v sekači, že kúpil si už veľa vecí odo mňa, tak tu máš túto mikinu, že aj tak nemáš žiadnu značku. A úplne sa zrastla za mnou tá mikina. No řekni mi ještě něco o těch holkách, tak to pro tebe musí být strašně jako... Ty to buď musíš nějak extrémně silně prožívat, nebo... Akože so mnou to, že zamávalo. No protože to, že rapuješ jenom o holkách, je prostě... To nikdo nedělá, že jo? Takže to musí být velký téma pro tebe. Teď co to pro tebe znamená vlastně? No to je podľa mňa aj to, čo si povedal, že akoby, že si nemyslím, že to nemôže, že tá téma sa nedá obohrať nejak. Že vždy je to relevantné. Že to vždy tu bude na svete, že láska a vzťahy a aj tie vzťahové problémy, ale to som teraz že úplne že do hĺbky dal, že ja som len... Tak mi řekni, co máš rád na holkách. Proč máš? Keď mám, že keď sa s ňou stretávam a mám zároveň aj že voľnosť. Že nemám pocit, že som že na žetísku nejakom. Že to mám strašne rád. Že to mám teraz... To som doteraz nemal. Že vždy som, že keď som sa s nejakým dievčatom stretával a nebola moja holka, ale už mala také, že také mocenské, vieš, že nechod tam. Že so mnou buď. Že so mnou buď. A ja som to nemal rád, že ty vole, že však ty si dospelý človek a máš vlastný život a ja mám vlastný život. Že tvoj život nemôže záležať na mne. Že ty tiež musí mať nejaký denný program aj bezo mňa. A to nemala skoro žiadna. A umíš být sám, nebo máš vždycky někoho? Umím být sám. Takže to není zase tak důležitý. Nie. OK. Ale vždy sa to nejak, vieš, že... Ale když to je, tak to prožíváš hodně. A co si třeba udělal něco jako... Ale že romantické? No. A ja to práve, že nerobím, vieš. Vôbec nic? Nie. Ne. Čo som urobil najromantickejšie? Ja som třeba jednou stál. Zaplatím obed. Aj kávu. Jasne. No a třeba něco dramatického. Já jsem třeba jednou, že jsme se rozcházeli s jednou holkou, tak jsem 3 hodiny stál pod oknem. To som ne, to nic takového. Že ja strašne rád nie som otrava, vieš. Ja strašne rád nie som otrava, vieš, že keď už sa niekto rozhodne, že s tebou nechce nič mať spoločné, tak čo ja ho mám presviečať, vieš. Ja strašne... Seš silnej. Ja strašne rád ľuďom nechám voľnosť. Že to je pre mňa, že to je pre mňa najdôležitejšie vo vzťahu, že voľnosť. Že keď natoľko veríš človeku, čo s tebou tráví čas, že mu necháš voľnosť, aj on tebe. A ty máš rodičia spolu? Tak to je proto. Tak len tak to môže fungovať, vieš, že ako náhle už na začiatku začneš robiť nejaké, že dáš nejakú stopku na niečo, tak to už potom, že napríklad, že
že tu dáš niekde stopku, tak o 10 krokov ťa dobehne to obmedzenie nejaké, vieš, že tam sa napríklad pohádate na tom. A třeba, když se s tebou rozejde holka, tak jako seš smutnej, nebo si řekneš smutnou? A chceš jít třeba zpátky? Hotovej. No jasné, tak to vždy. Jo. Takže to není takhle, jako. Že nie, že som, že cold hard, vieš, že úplne že drsný, že... No, že by si řekl, no tak nie, to vôbec, že to ma mrzí. Ale že... A co třeba děláš? Uděláš něco? Nebo... sa snažím zobrať ponaučenie z toho, že čo som možno ja spravil zle. No ale když ji třeba chceš, ona se s tebou rozejde, ano. Ty chceš zpátky, tak uděláš něco, nebo to necháš, jestli se ozve ona? To vždy si poviem, že tak keď ma nechce, tak asi ju nebudem, vieš, že už viac, že... Ale bolí to. Tak uděláš písničku a je lepší. Chápu. Akože že nie, že vždy, keď to boli, tak udelám písničku, že možno niekedy, až keď to prebolí a mám taký triezvy pohľad na vec, tak si poviem, že ty vole, že teraz sa viem pozrieť na tú situáciu úplne inak a že samo sa napíše že když niečo, to bolí, vieš? tak třeba nemůžeš ani udělat? Nejsi schopen udělat nic? Ja nie som vtedy, veľmi nefungujem vtedy normálne, vieš, že... Takže jsi doma Taký prostě... som, vieš, doma, hrám hry, počúvam hudbu, Snažíš se to prostě přetrpět že nějak. idem do lesa na procházku. Život prostě stopka na chvíli. Že ten taký pracovný, vieš, že tak asi rap je moja práca a vtedy to nerobím. Dobrý. No jak ses dostal k rapu klasicky? Ty vole, na základke, no. Že moja sestra počúvala kontrafakt. Mne to zakázala mama počúvať, lebo tam boli že nadávky, nie? Ale tak vždycky po tajomky som si zobral MP3 a ty vole, top, že to jak znie. A co třeba? Od kontrafakt jako? Od H1.6 si pamätám, že bol už úplne prvý rapový track, čo som počul. Nespomeneš si. Ale že neviem, že ktorý. Mě zajímá jenom, co to bylo za období, víš? Ale že boli, že ešte, že OGs vtedy. Že nie, že nejaký, že potom, vieš, že taká, no taký, jenom, že oni byli asi 3krát potom, takže, no, protože ono je to, já si pamatuju H1.6, když vydali úplně nějaký EPčko a tam rapovali nějak a bylo to mega takový cool a pak měli takovou pauzu a pak přišel jako DJ Janko Král a pak přišli s takovým jako Mike Jones stylem a vlastne repovali tak ako do kránku skoro. Ale keby, že jej napíšem, tak ona mi že povie, že presne aký som bol vtedy čísla nepustia. Pamatuješ si taký zelený CDčko, čísla nepustia. Tak to už byla taková druhá vlna H1.6. Oni ještě byli předtím taký undergroundový H1.6. A to jsem na ně poprvé přijel. A myslím, že ty si na ně musel přijít až s tím... No mne to len sestra ukázala, minimálne čísla nepustia, protože to vyšlo tak 2006. Že ja som veľakrát ani nevedel, jak sa volá song, len som vedel, že ho nájdem v mojej sestry MP3. Že tam, že na to sa môžem obrátiť. Že ja som si to akoby nemohla ani vygoogliť, lebo sme nemali že počítač. Že bolo to len v MP3, že nejakí kamoši jej to tam nahrali. Jo. Že to bolo, to vieš, čo mala tá MP3? Takže si začal na slovenském rapu poslouchat. A ja som, že tancoval strašne dlho. Jo, breakdance. hustý. Že 10 rokov, vieš. Umíš vlnu? Neumím. Neumíš vlnu? Že 10 rokov. A proč netancuješ na TikToku? To ma nejak opustilo. Akože ja vždy mám rád, že napríklad keď je Red Bull BC One, vieš čo je Red Bull BC One? To je taká najväčšia tanečná súťaž. Svetová. Tak je to, že vždy pozriem. Že mňa to vždy ešte zaujíma dodnes. A ty TikTokový tanečky tě nebaví? Ne? Tá opičku tam robíš zo seba. To mi to přijde sranda. Hej. Tak že... některý ne, některý mi přijdou takový jako... Akože malé deti to strašne baví, vieš, že budem im brať srandu, že ty vyzerá jak dement, tak nech tancujú, že to je super. Nech sa tešia. Ale neviem si predstaviť seba, že by som robil, že nacvičený tanček, vieš, na TikToku. To sa tam nevidím sa tam. No to, že si tancoval? Takže som tancoval dlho a to ma ovplyvnilo, že najviac, vieš, že repovo, že na tréningoch hral, že Wu-Tang a také. Že, a to aj chlapci mi hovorili, že toto je rap, že toto ty musíš počúvať, keď chceš byť dobrý tanečník, musíš o kultúru sa zaujímať a musíš vedieť. Že musíš vedieť proste, kde to vzniklo. Že úplne sme mali také hodiny, že ja som bol že najmladší z nich a oni mi úplne také ukazovali, že vieš, kde bola prvá block party a také, že fakt, že históriu, že a som im za to vďačný, že vieš, že nie som taký vyhúkaný teraz, že viem cca, že čo sa dialo. Že mi ukázali, že Wu-Tang, NASA, vieš, že mi púšťali že takých tých OG reperov. Že tiež veľakrát som, že ani nevedel, čo to je za track, len som vedel, že som sa tešil na tréning, lebo som vedel, že na tréningu budú hrať pesničky, čo sa mi páčia. Aha. Si to bral ako taký mejdan malej. No. Potom som mal také že zranenie, že som strašne rýchlo vyrastol a mi rýchlo narastli nohy. A že peta sa mi nespojila s nohou, vieš, že peta mi nerastla ďalej a som nemohol tancovať.
tak mi povedali, že keď budeš tancovať, takže možno keď budeš mať 40, tak nebudeš chodiť. Jo. A ja, že ty vole, tak budem tancovať, aby som potom nechodil. Tak hoci čo iné okolo toho hip-hopu, že to ma stále bavilo. Tak som proste hudba, vieš, že to automaticky som mal k tomu. A to som už bol ktorá aktíva na základke. To už som bol na základke, že na 2. stupni. A stále som nechcel byť, že reper, vieš, že? Ale furt ma to bavilo. A ja som strašne dobre vedel písať básničky. Že to išlo, že samo. Že veľakrát mi dali napísať básničky, že napíš mi básničku, že ty vieš. A ja, že daj, že za 5 minút vieš cez prestávku. Testo, áno. Často, Klasické rímy som dával. Láska, páska. A som im napísal básničku, že 1. A ja, že však ja to viem, že ja viem písať básničky. A ja veľakrát len zo srandy som povedal, že však budeme reperi, nie? Že reperi budeme. Básnický reperi. A na chodbe som dával im, že vieš, že úplne najtrapnejší freestyle, aký si vieš predstaviť, tak som išiel dať. Že to bol podľa mňa, že začiatok rapu. Potom klasicky, vieš, že Crew, som pozeral video od Celasiho, tam som objavil Crew. Jo. A před Crew v Košicích nebylo nic, ne? Moc. Ja si pamätám, že keď som bol strašne malý, tak bola taká stokárska crew, že ja som bol strašne malý ešte. Že som mal možno že 7 rokov alebo 8. Že keď som išiel vonku, tak len so sestrou. A bola taká crew, že STA. A to, tie tracky ešte ani nikdy neboli. Ale... Hej, STA? Ako oni boli název, že úplne sídliskový, taký kamo stokári, to si neviem ani predstaviť. Že typek mal že 4 telefóny a ja som sa na to pozrel 8-ročný a mne to vôbec neprišlo divné, že on má 4 telefóny, kto mi to vysvetlil? Ale taky si nepamatuju na nic. Jako. Já jsem dřív sledoval jako celkově československý rap hodně, protože toho bylo málo, že jo. Ale nepamatuju si nic jako z Košic, no. Že tie tracky sa len tak šírili, že na e-mail ti ich poslali. No, a taky jasný, lokální nějaký menší. Že úplne len sídlisková vec. To bola, tak to viem, že oni boli reperi. Ale ja som že nepočul track, že nikdy. Jasný. Od nich. Len viem, že oni boli reperi. A asi aj dealery, no, keď mali po 4 telefóny. Jasný. A pak přišli Crew a pak prišli Crew, ty vole, príchod Ježiša Krista na zem. Pre nás v Košice. To ty si nevieš predstaviť, čo to urobilo, že nevieš to predstaviť, čo to urobilo proste, že s deťmi. Ty kokos. Že niekto vie aj inak repovať. Řekni ten příbeh. Úžasné. Že prvýkrát v živote track som počul 300, keď vydal samo 300. A to bola úplná náhoda, že ja som pozeral Selasiho video. Shoutout Selasi, možno on ma stvoril. Že som pozeral a Selasi dačo dal, že 4 a štvrť, prechádzam štvrť, na podrážkach od Váncov mám štrk. A ja, že to čo bol? Že jaké dobre. Že to som nikdy predtým nepočul, že štvrť. A on tam dal, že úryvok z videa Samejovho. A ja som napísal do YouTube. 4 a štvrť, prechádzam štvrť, na podrážkach od Váncov mám štrk. Enter. Zmenený život. Našlo to. Hneď prvé. Som si to pustil raz. A vedel si, že je z Košic? Nevedel som práve, že. Že ja som tomu, to keby mi niekto v tú sekundu povedal, že on je z Košic, tak mu neverím, že to není možný. Že taká vec vyšla z Košic, že takáto vec sa tu deje. No a pak byla ta vlna teda opravdu? A potom som si začal robiť taký research, vieš, že jasne. Potom vyšla, že také freestyly mali v aute. Že freestyle v aute, ja som to vedel, že naspamäť, že bullshit 1, bullshit 2. Ja som to bol, že vieš, že ja som spitoval. Jo, to je hodně začátek jejich. Jo. Že bullshity sme boli taky naučení, že to všetci sme spievali na sídlisku, proste bullshit. Takže oni už byli slavní takhle v Košicích předtím, než byl Fakt Swag 2. Neviem, že či boli slavní, či len medzi nami sa to tak rozrastlo, vieš, že ja som mal takú partiu, že úplne že kamennú, že nikoho sme nepustili dnu, ani nikoho von. A pak byl ten Repa Moda a Fakt Swag 2, to už... To už bolo crazy. A vy jste byli z toho jako konec. Keď vyšla vlna, tak my sme, že ráno prišli do školy, Bluetooth reprák, vlna. Každú jednu prestávku. Vlna. Potom bola vlna koncert v Košiciach a ja som mal málo rokov. A mama mi povedala, že keď sa naučíš básničku, môžeš ísť na koncert. A o polnoci budeš doma. Vieš, za koľko som videl básničku? 5 minút som videl básničku. 5 minút mi to trvalo. A tam som šiel na ten koncert, to sme už boli vlnu, že naučení, že vieš jak? Ty vole. A možno aj neviem, či to bola, že vlna, ale bol to nejaký samého koncert. A to sme boli, že naučení všetky texty, jak proste svetú knižku. A on na tom koncerte, viem, že úplne na konci povedal, že môžeš byť čo len chceš. Že môžeš byť maliar, skater a aj rapper. A ty som to uveril. A predstav si mňa, maličkého, tučnučký ksicht,
Môžu byť maliar. Ja môžem byť reper? Že mne to niekto povedal, vieš, že to je jaké klišé, nie? Že môžeš byť čo len chceš. To máš slzy v očích normálne to skoro. Všetci ti že to všetci ti povedia, že môžeš byť čo len chceš, ale nemôžeš. Že bohužiaľ. No práve, nemôžeš. Že to je taká veľmi ružová veta, že môžeš byť čo len chceš. Ale práve to, že on mi povedal, že môžem byť čo len Ale vlastne môžeš. Áno, môžeš. Ale nestane sa to, ale že obaja vieme, že aká je cesta, že môžeš byť čo len chceš. Že nevždy to vyjde. A keď on to tam povedal, si pamätám, že vtedy rozbil mikrofón. Že ozem, že drama. Že rozbil mikrofón. Ty vole. Po stage tam rozletel mikrofón, odišiel do backstageu a my čo? Že to čo bolo? Že wow! Me tam vrieskali strašne. Išiel som domov, ja som sa že rozplakal, že keď som prišiel domov, že jaký moment som zažil v živote svojom, že top. Bylo to intenzívní, teda emoce lítali. Tomu věřím, no, tak jako. Vieš, že nikto z Košic nebol. A že on, že zrazu najväčší frajer na Slovensku je z Košic. Tak jasné, že bol pre nás role model. Jak som ti hovoril, vieš, že on, keď som ho videl v meste, že vystúpil z Mercedesu, Ježiš. Nebesa sa otvorili, zostúpil. A len stal. A hotoví sme boli. Malé deti. A co dělal? Jenom stal? Len bol. A išiel niekde. Ale keď som ho videl, hotový. No a co teď, jak to vnímáš, když jsi slavný rapper? Stále zdávam hold, že ja nemám rád, keď niekto že vybuchne a si povie, že nikto už ma nestvoril, že self-made som strašne. Všechny mám follow, ne? Všetky. Že nula ľudí sleduje zrazu. Že to nie si ty. Nedává to smysl. Nedáva mi to zmysel, že to znie, že som strašný digrider teraz, nie? Že ich tu vychválujem, že do neba. Ne, tak říkal si, co si prožíval ako dítě, tak to je v pohodě. Ale že ja strašne rád vzdám hold niekomu, kto sa podpísal na mne nejakým štýlom, vieš, že nejak shapeoval to, jak malý chlapec išiel životom, že a oni tam majú, že vieš, že... Třeba já mám také DJ Viče a když spoustu lidí dneska na něj nadává, tak já ho vždycky budu mít rád a vždycky se ho budu zastávat, protože pro mě hrozně jako znamenal. DJ Vič. Znáš ho? Viem, kto je DJ Vič, ale že nejaký príbeh jeho životný som že neskúmal nikdy. Jasný. Fakt. No a teď ta scéna jaká v Košicích? Ty už tam teda nebydlíš? Žádná. Žádná? Když tam vyrostli ty Kans a ty, ne? A já nevím, kdo ještě. No, Kans, oni sú z Michaloviec. Aha. A to je daleko? To je akože koľko od Košic? Hodinu od Košic. Jo, to, že se to nebere jako Košic. Ale sú akože východ, vieš, že? East side proste. Jasný. Takže East a teraz side. sú tam akože takí. A co je všechno East side? Ty, Crew. Ja, Crew, Mišo, Porsche Boy. Celé Villa Very Simple sú vlastne, vieš, že East side. Kdo? Villa Very Simple, nevieš, čo to je? Ne. Tam sú, že Kans, Van, Mišo a oni sú. Jo. Nuri. Takže sa dost lidí vlastne. Teď no akože východ je podľa mňa, že celkom že hudobne založený. Že my sme tam, že šikovníci. Nechcem povedať, že nechcem na seba povedať, že som šikovník, ale z východu je veľa hudby. No, takže vlastně dost ne současný rapový slovenský toho scény z východu. To je zajímavý. Ale všichni tam nebydli už. No ja som v Bratislave, kluci z Hákru sú v Bratislave, Nuri je v Bratislave, takže veľa je Bratislavčanov, že? No jak ses mezi ně dostal? To oni tak neviem, či ma prijali, ale nejak proste... No mezi tady tu partu, ne? Tak jako... Tak vtedy, keď ma zavolal Samo na koncert, ale prvýkrát, čo ma zavolal Taomi na koncert do Bratislavy, tak to som mal s nimi taký prvý, vieš, že interakciu. Jo. A boli k mne strašne zlatí. No a jaká byla ta cesta? Jako, že si musel poprvé někde začít nahrávat a tak, napsat vůbec první text a tak? Kedy som začal nahrávať? Nevím. Prvý track som nahral... Před rokem. V 9. ročníku, ale že šrot. Aha. Že písal som si texty, vieš, že chodili sme do kočikárne ku môjmu kamošovi, akože do pivnice. Jo. A tam sme len sedeli na strašne starom gauči a si pamätám, že som nahral track, že do mobilu. Že takto. Že tak mi držal telefon a ja som tu držal svoj a som prečítal text. Že dobre, nie, že pusti. Pustil, som sa skoro pozvracal. Že ja nemôžem byť reper s takým hlasom. Že hrozné. Takže tam som nahral prvý track do telefónu. Jo. No a poprvé ve studiu si byl? Poprvé v štúdku som nebol, že v štúdiu som nebol nikdy. Vždy som bol len tak, že kamoš mal mikrofón a ma nahral. No jo, vlastně vy jste takhle mladý. To mi nedošlo. No. To je Som mal prvý track a som volal, že som si kúpil Raf Simonci. Za strašne našklebané peniaze som si kúpil Raf Simonci. Aha. To tiež bolo vtedy, že ty máš Rafy? Pán. Jasný. Mal som Rafy a nahral som track. Oni boli také tie Rafy, kamo. Hnusné. A
a mali taký... Ty Oswego, ne? Nie, ja som mal, že Detroit Runnery. A oni majú taký strieborný pásik okolo seba. A ja som na nich svietil. Čiže byli to vôbec dělal Oswego? Jmenoval sa to Oswego? Jo, dobrý. Abych neříkal a boli, že Detroit Runnery mali taký strieborný okolo seba lem a ja som na to svietil s telefónom a to najviac sa odrážalo, vieš. A ja, že som nahral track, si pamätám sa, že zase mi na Rafi, daj si brýle, letí blesk. A to znelo akože hrozne. Ale že som sa strašne smial z toho, že keď mi to pustil niekto, rok dozadu niekto našiel ten track, že ty si toto pamätáš? A som sa strašne smial. Tak to nie je zase tak dlho, ne? No, akože ten track vznikol, že strašne dávno. Jak dávno? Ale koľko má rokov? 4 roky dozadu? No tak to není zase tak dávno. No, nie. Ale keď si povieš, že moja rapová kariéra má 2 roky, no jasný. Tak akože v pomere k tej kariére to bolo... A co byl ten bod, kdy akoby začala tvoje kariéra? Keď som vydal prvé EPčko. Yes. To som si, lebo ja som že nahrával tracky a som si povedal, že na čo to nahrávam, keď to nikdy nevydám. Tak som si povedal, že tak ten vydám a ten vydám. Jo. A som ich vydal. A co sa stalo? Nič. Jasný. Klip sme si natočili, najhorší, všetkých kamošov, čo mali drahé auta, som im povedal, že počúvaj, v nedelu zober otcovi X6 do klipu. Jasný. A ty zober A6 do klipu a ty zober BMWčko do klipu. Autá tam chcem, že by všetci videli, že som frajer. Že pózu som chcel zahrať, vieš, že tak koľko som mal rokov? 18? 18 ročný som bol, že fakenúť som to chcel strašne asi. Že vtedy to pre mňa veľa znamenalo, že auta si nasekám do klipu. To je 3 roky zpátky. No, že mi to zožerú ľudia. Ale na tú dobu to bolo nebolo až také zlé. Na tú dobu, že v ten moment to nebol pre mňa až taký zlý track, že keď som to vydal. Aspoň tak sa na to pozerám dnes. Že asi by jako som to 3 roky fakt přijdou úplně, že to bylo předevčírem třeba. A to je tím, že jsem starý samozřejmě. Takže si vydal EPčko a pak... Vydal som EPčko, potom také boli, že Slimso, vieš, to je Slimso, nie? Vieš. YouTuber. Tak Slimso ma dal, že do videa. Je to ešte na YouTube? Toto ja už neviem kam. Som ja nepočul, že strašne dlho. Tak viem, že Slimso robil také, že rapové objavy, či čo. Jo. A on ma dal na YouTube, že tam niekto mu poslal môj track a on si to zapol a on, že ty tak niekto tu má aj nový zvuk. Konečne. A ja, že... A jak to znelo? To znelo dobre. To je páne, že dodnes, že nie je to úplne najhorší track. A jako jaký zvuk to byl? Jako Lil Uzi nebo něco takového? No, taký synťak tam bol. Jasný. A som, že ty vole, tak keď on povie z tých všetkých, čo tam poslali tracky, že moje iný, tak to je super, nie? To také mini, vieš, že šťuchy ma strašne vždy potešili. No, to je že keď ma niekto prezdielal. Tak že yes, že super, som sa strašne tešil. Takú úprimnú radosť, že úplne až takú detskú, že... Jo, tak to ono je to vždycky... si myslím, že když je nějaká věc, jako, která pro tebe třeba... Že když někomu můžeš hodně jakoby dát něco pozitivního, nebo pomoct, nebo jako udělat radost, a tebe to jakoby nic nestojí, tak myslím, že bys to vždycky měl udělat. Jako. Že to si pamätám, že také tieto mini, že ma tu prezdial tento a potom som vydal, že See Me Live in Love sa to volalo. To som dokončil s Prajem, to už on mi s tým pomáhal. A to poviem, že tiež, že teraz, keď sa na to pozriem spätne, sa mi to už nepáči, vieš, ale je to nejaká súčasť, asi kvôli niečom som to spravil. Jo. Tak to som vydal a pamätám si, že Nuri, on bol vtedy, že frajer pre mňa, že ja som Kans, bol strašný fanúšik a Nuri mi napísal, že čau, že počul som projekt, že super, že chválim a ja. A jsem tam. Že Nuri mi pochválil projekt. Super. Vieš, ak som sa tešil, jak malé decko. Že že to není, že to nemôže byť úplne hovno, keď mi to pochválil. Že mal som strašne rád feedback. Yes. Takýto. A pak to začalo teda nejak. A pak to začalo, že som sa s nimi potkal, že zavolali ma, že do tej Bratislavy ma zavolal, tej Taomi a potom Sal do tej Banskej Bystrice. Sa ku mne chváli, že strašne pekne, že ja som bol úplne prekvapený, že čo oni mi držali, vieš, že nikto mi nič, vieš, že nemal dať. Že čo som si zaslúžil. Ale oni boli ku mne strašne pekní, že za nič. Že sa ku mne pekne správali, vodu mi naliali, že ja som z toho hotový, že... Jo, že to byly tvoje jako... Že si z nich byl posledný. No trošku, hej. A že úplne super ľudia. Že, a to práve, že s veľa ľudí mám takú skúsenosť, že boli ku mne strašne dobrí. Tak to je hezký. To je dobrý. Lebo ja som, akože bol som, že vždycky som mal, že máš trošku stres, nie? Keď máš stretnúť, že vieš, že to sa tak hovorí, že nikdy nemáš stretnúť svojich hrdinov. Že trošku som sa bál. Ale
ale zaklopem. Ale to boli super interakcie vždy. Aj vždy dodnes, že keď mám nejaký problém, tak si nemyslím, že by ma že odignorovali, že podľa mňa by... To uvidíš, no, to nikdy nevíš, dokud sa to nestane. Neviem. Tak teraz napíšem po tomto niekomu, že vyhorel mi barák. Môžem u teba byť let. A uvidíš. Ale hej, že zatiaľ proste sa ku mne chovali, že sú veľmi dobre. No a seš ty v nějaký partě, nebo ty jedeš sám na sebe? Nie som v partě. Takže ty seš sám Simi Living Life? Nejsi žádným label, nic? Zatiaľ, nie som v label žiadne. Jsou vůbec nějaký labely teď na Slovensku? Sú? Keď ty Stavs, že také, že je Conspiracy a Villa Very Simple, tak to bereš jak label? Že taký Conspiracy Flat a Villa Very Simple. Jo, a to je všechno? Že oni majú, že Villa Very Simple tam tak je. ještě DMS, ne? Nebo... Aha, áno. Ale tam jsou samozřejmě jenom oni, ne? Jo, takže nic jiného není na Slovensku? Teď žádný uskupení takovýhle? Něco jako Milion Plus v uvozovkách, nebo... No, to Conspiracy Flat je, že akože oni sú viacerí a Villa Very Simple sú viacerí. To je mluví. Že nemáme tam také, že Cruise, vieš, že... Len oni áno. Alebo možno keď sám, že možno sú, len o nich neviem, vieš. Jasný. No jak vypadá ta scéna teď za tebe? Jo. Každý si robí svoje, podľa mňa. Že tak sa to nejak, že rozletel. Že ja som dostal takú facku trošku, že... Jak to? Keď som chodil do Bratislavy len tak vždy, keď som tam prišiel, tak vždy sa tam diala len hudba. A že jaké dobré mesto. Že vždy, keď prídem tu, vždy sú všetci v štúdiu, vždy všetci idú spolu na kávu a vždy riešia len hudbu. Že aké dobré mesto. Tak som sa tam presťahoval a ja som vlastne zistil, že to tu nikto nerobí. Že to som prišiel vždy asi, že 3-krát alebo 4-krát na taký rare moment, že sa to dialo. Jasný. A som tam došiel a tam nikto nebol v štúdku nikdy, nikto nič nechcel robiť. A ja že, tak asi sa musím len sám na seba, že teraz spoľahnúť. Že také to je po mňa, že indie, teda, že všetci si robia svoju vec. A je to veľký? Čo je veľké? Na Slovensku. Rap? Myslím, že hej. Je to tam, že jste celebrity prostě? Ja sa necítim jak celebrita. No to já chápu, že se necítíš, ale jestli jako... Protože dřív na Slovensku prostě ty rapeři... Vím, že to bylo hodně jako jiný než v Čechách, že jako... Prostě tím, jak to, ten rytmus to prokopnul, tak... Že prostě ty rapeři tam byli fakt jako slavný osobnosti reálně. A jestli to tak je pořád, nebo jestli už ty lidi přestalo nějak zajímat, nebo nevím. Podľa mňa, že nie sú tak slavní, jak boli, že pík nejaký bol slavnosti raperov. Jo. A že teraz není. Určite není. Určite bolo lepšie, jak je teraz. Ja to tak vidím. A třeba Separ je, ne? Celebrita, jako... To tomu ver. Jo? Že to už im asi nezobereš, vieš, že? Co? Že to už mu asi nezobereš ani Rytmusovi, ani Separovi. Má ten Sepárok, že jo? No. Dával jsi? Nedal som si Sepárok. A co si o tom myslíš? Love, nie? On proste prekúkol, podľa mňa, že ako sa už robia peniaze. Tak to není zase tak těžký. No. Že on Jdem se k tomu dostat, aby se mohl že on zistil, že má na to svoj blueprint, ktorý mu veria, lebo ja si nemyslím, že to je že nejaké, že na silu to robí, že to je on. Že tie spolupráce sú úplne on, ja mu ich verím. Že, chápeš? A keď mu to ešte aj zarobí peniaze, tak čo ja mu môžem na to povedať? Nič. No, jestli to ceníš, nebo spíš... Tak ja si neviem predstaviť, že by som spravil spoluprácu s Pumpou. Že by... Nie? Ne. Nie. Jasný. Takže ty seš pořád v takovém jakože uměleckým módu, jakože... Ja nechcem za seba zrobiť tu takého násilu umelca, vieš, že som strašný umelec. No ale že bereš jako tú hudbu, tú nejdôležitejšiu. Mám strašne rád hudbu. Jasný. Že asi, že... Kopukrát mi napríklad, že toto po mňa vysvetlí, že kopukrát mi ponúkli spoluprácu za dosť peňazí a nechcel som to. Že som si povedal, že to nie som ja. Vieš, že mi poslali kluci, že neodfotí sa v našich proste v tomto a dáme ti toľko. Jasne. A ja, že kámo, že v tom by som sa odfotil, že tak sa predám proste, jak je hračka. Že, a vôbec to nie som ja, že to konec koncov niekto vycíti, že to nie si ty. Že na čo to promuješ? Že... No. Ale jak vnímají třeba Rytmuse dneska? Tvoje generace raperů na Slovensku. Nebo spíš mu za sebe, spíš no asi. Že to je král. Jo? To je veľký pán. Aspoň ja ho tak vnímam, že si kokso. Však to je, že čo on tu zvládol? No tak já nevím, tak třeba některý lidi říkají, že si jako
měl nějaký prostě takový odkaz, jako, který si jako pošpinil těma zápasama, tady těma jako... To si nemyslím, že tie zápasy mu nejak poškodili. Zober si, že on vo voľnom čase to robí. Že to je jeho hobby, že on boxuje. Že len to proste posunul ďalej. Že ja keby dnes začnem malovať a nerepujem, tak by som chcel mať niekedy výstavu. Že nenechal by som, aby mi niečo, čo som robil, úplne zobralo niečo, čo chcem robiť. Ale on nechce dělat box přece, ne? Tak on dělal box jako hobby a pak jenom, že za to dostal peníze, tak proto to udělal. Akože určite tam hrali peniaze. No určite tam hrali. To si píš, že tam hrali roli peníze. Ty by si sa išiel pobiť? Ne. Do Clash of Stars? Ne. Nešiel by si? A jaká by musela být suma? Žiadna? Ne. Nebo jakoby, samozřejmě, že existuje suma, ale ta není reálná. To by se nikdy nemohlo stát. Takže za žádnou reálnou cenu bych nešel. Nice. Lebo ja by som tiež nešiel. No, jako já bych třeba šel za 20 milionů samozřejmě, ale to je nereálné. Nešel bych za ty částky, co se tam dávají. Ani nevím proč. Nejsem ten typ na to prostě. Šel bych třeba, kdyby udělali zápas fotbalový. To a já bych si možná jak dělají v Anglii, že youtubeři proti nějakým starým fotbalistům nebo něco takového, tak to bych šel klidně. Možná i zadarmo klidně. Nebo na charitu. Nebo možná i kdyby udělali nějaký třeba cyklistický závod, tak to by šel. Ale bojový sport, jak tomu cyklistický závod raperský, to by som šiel ja. Ale jak nemám k bojovým sportům žádný vztah, takže, takže to bych nešel. A ten fotbal klidně. No ty by si šel? To mi akože vonia, že keby to bolo, že charitatívny, reperský futbalový zápas, tak to mi určite vonia viac, jaké mi povedia. Toľko dostaneš, pobí sa s týmto. Že a vytvor fejkový býv nejaký, nafúkni čo najviac bublinu, ktorá ani neexistuje, lebo si toho človeka nikdy nevidel. No, tak ja s takýmito rukami, to som ja, že máš pocit, že ja som bitkár s takými rukami. Ja som nekonfliktný typ. Bitky vôbec nie sú moja. Šálka, čaj. Buchty sú. Čo? Buchty sú tvoje šálka. Jo? Hadry. A jsi třeba schopný vydat celou desku jenom o holkách? To asi uděláš, ne? To bys měl udělat, kámo. Teraz som premýšľal, že... Já totiž třeba, kdybych repoval, tak repuju taky jenom jakoby vo vztazích. Ale teraz som premýšľal, že nejaký, že 1-2 tracky by som skúsil. Ale aj tak sa vždycky pristihnem, že to vždy tam sa proste, vieš, že takže zle je. Takže asi som to ja, že nebudem s tým bojovať. A od začátku tak bylo? To je zajímavý. A nikdo ti říkal, že ty píšeš furt o buchtách. Rozprávali? A ty, čo mi to rozprávali, tak aj už dnes repujú o buchtách. Jasný. Protože dřív se nerepoval skoro, nebo byl třeba na desce jeden track trošku jako takový pro holky. Ale že by se repoval takhle pro holky, tak to nebylo. No. Nebo ty to vlastně děláš to pro holky, nebo? Tak počúvajú ma väčšinou holky. Jo? A jak to poznáš? Tam je taký graf. Je tam graf, nie? To ty si mi vravel. Že tam je nejaký graf, že koľko tvojich posluchačov sú že holky, koľko sú kluci. A holky tam sú, že tak hora, to je zajímavé. A přitom jako mi nespíváš, že jo? Vyloženě. To je cool. Nevím, že čo som... Jsi takový safe rap. No já jsem si právě pouštěl tvé tracky a říkal jsem si, to je snad jediný jako československý rap, do kterého by mi nebylo trapný nebo divný, jako kdybych přitom měl víš? To fakt? No, že mě to jako, že by mě to neobtěžovalo, že tam neříkáš nic jakoby vyloženě trapnýho, protože to nechceš prostě udělat tohle přisek, anebo nic jako, že ten hlas by mě nerušil přitom. Že nemůžu poslouchat český nějaký tvrdý rap prostě Sergeja. Přitom. Protože to taky nebo mě by to přišlo divný, víš co, že tady to je takový jako... To je zajímavé. Že mi to napadlo, jako, že tohle je takový jako... Že si dokážu představit, že mladí lidi prostě, nevím, přijdou po škole k sobě do pokoje a tam prostě si tohle pustí a třeba mají spolu první pusu třeba tak a hraje tam tohle. Tak to keď sa deje? No to se určitě děje. Tak to se určitě děje. Tak to je ono. Měl bys natočit o tom track. O tady té chvíli. Že někdo si dá první pusu pri mojom tracku. Při tvém tracku. To je dobrý téma, ne?
To ti dám nejaké percenta o tom. Ne, to je pohodě. Je to určite sa to deje. Keď si mi to teraz tak povedal, tak nad tým premýšľam. No určitě se to děje. To je jaké dobré, nie? Že hezký, ne? Hudba Taký... spojí ľudí a práve tak. Že v najkrajšom možnom ich spojí moja hudba, top. A teď si vem, že oni třeba jim bude 30 pak a oni si to budou furt pamatovat tady tu písničku a mít k ní kladný vztah, protože člověk si pamatuje takovýhle ty momenty, že jo. To je hezký. No co plánuješ dál teda? Prežiť a byť šťastný. Auto. Káru si kúpim. Chceš? Ale Jakub, shoutout, Astralky 22, tak on mi hovorí, že mi netreba auto. Že mi netreba auto. O Bratislavě ale mne netreba auto. Nevyužiješ. Že ja to úplne viem, že mi netreba auto. Ale chcem. To je to najhoršie, vieš. Na flex nebo na co? Ja to mám strašne rád. No a proč? Jako to řízení, nebo to, jak to vypadá, nebo... To je jak umenie pre mňa. Že auta. Nové nie. Nenávidím nové auta. Hnus. Aha. Také, čo má displej, nechcem. Že akože keby na ňo mám, tak si ho asi kúpim. Hej? Jo. Keby si môžem dneska kúpiť Maybach, tak si ho kúpim. Takže díky, že jste sledovali až sem a pokud chcete sledovat dál, tak si budete muset předplatit herohero.co/verynice, kde stále probíhá 20% novoroční sleva a tady ten podcast tam samozřejmě úplně celý, je tam bez reklam a je tam bez cenzury, stejně jako všechny předešlé podcasty. Dejte like, dejte odběr na YouTube a nejsem fančus. Co třeba ideální rande první? Podle tebe. Je ti to jedno? Na procházku. Jo? Do lesa na procházku. Ráno? Večer? Odpoledne? Na oběd. OK. Na oběd. Před jídlem, po jídle? Před. A jídlo sní, nebo? Po procházce sní jídlo? No podľa mňa je človek nejošklivejší, když se nají? je. Že keď když ješ, jí? otváraš ústa, ješ a... A co třeba, když no to nebudu říkat. U Káněho je pořád ještě jako šance toho, že mu může úplně ještě jako víc jebat, než mu je teď a udělá něco úplně šíleně geniálního. Já tomu verím. Ale pokud se to nestane, tak už neudělá nic jako lepšího, než udělal. Ale jako 50 Cent, to třeba jsem nedávno vyšel rozhovor s 50 Centem. Já mám 50 Centa hodně rád, on je takový fakt rozumnej. A on říkal, že vůbec pro něj třeba nemá smysl vydávat desku ani. Protože on může jet světovou tour. So všetkými starými vecami, no. ne? A on říkal, a co jako, tak oni se ho ptali, a chceš vydat novou desku? A on, proč já nemám? Jakože, na co budu vydávat novou desku? Abych jako hrál z ní 2 tracky? Když si uvědomím jakoby na tu dobu, jak on byl dobrý tehdy. A celkově, on to pak udělal ještě několikrát. Jako byla doba několik let a lidi, co si to pamatují, mi dají za pravdu, že prostě byla doba několik let, kdy reálně to bylo jenom v podstatě o Rytmusovi. A každý track, co on udělal, tak vždycky to posunul a vždycky to byla bomba. A to teď jako nikdo takovej mi přijde, že není. Že by na to, Slovensku? No ani v Čechách, že by to až takhle jako máš tady velký jména, ale že by každá deska byla úplně jiná. To asi nie. A každá deska byla úplná bomba a ještě k tomu byl vtipnej a nebál se dělat. Ale třeba Uzi je takový, který nemusí nic moc dělat a dropne track. Ja si myslím, že Karty to vychytal, že jak? Že ty si všimol, to je taká, že Karty ale sága. já nevím, teraz. jestli ten Karty to dělá schválně, nebo jestli je tak... Že či vážne je taký introvert, že nič tam nechce pridať. Lebo on to má podľa mňa najlepšie vychytané. Zober si, že hociaký a jestli to není náhodou, ale víš, jestli to není náhoda jenom. Že či len bol lenivý a že tak sa to vyklúlo. Jestli fakt nehraje PlayStation prostě jenom. S Uzim, keď jeho žena rodí. No. Jakože, a není to nezjistíš prostě. Nie, ale mne sa to páči. Že teraz celý svet, on dá fotku a svet sa zblázní. No. YouTube milión videí vydá vtedy Karty album, alebo nevydá. 25 minút niekto rozpráva. Že reálne niektorí ľudia žijú z toho, že on nežije sociálne. Že oni majú konšpiračné teórie, čo on vlastne robí. Radši by si chodil s holkou, která má OnlyFans, nebo s holkou, která má dítě? OnlyFans. A prečo? Že veľakrát podľa mňa, že ten OnlyFans, že sa tam ani nefotia, že nahé. Nevodí ti to? No, asi ani jedno by som nechcel. No to je jasný. Proto se na to ptám. Či bezdomovec nebo ve vězení? Ve vězení. Že jo, veď.
No tak jo, tak Už ti povedal takto, že by chcel No to je poprvé, mě to totiž napadlo teď vo víkendu, tato otázka. To je úplne dobrá otázka. Dík.